Takže Čudomus, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska nebudeme hrať žiadnu hru, ani nič také. A môžete vidieť, že áno, v pozadí je náš nekonečný svet, alebo teda nekonečná séria, ale dneska by som chcel vám dať len taký vianočný pozdrav. Neviem, kedy toto video vyjde, pretože ja ho práve točím 23. Neviem, kedy vyjde, neviem, ako sa to bude stíhať, ale no nevadí. Ale čo som vám chcel povedať, poďme prejsť rovno k tomu hlavnému, nechcem, aby to bolo nejaké dlhé. Tak chcem vám povedať, že dúfam, že ste poslúchali, že dostanete po stromček veľa dobrých vecí na Ježiška. A tak no, dúfam, že na Vianoce nebudete u stolu sedieť sami, pretože byť sám na Vianoce je jedna veľká zlá vec, ktorá môže byť. Takže dúfam, že ste s rodinou alebo s kamarádmi niekde u stolu sedíte a užívate si Vianoce. Dúfam, že sa aj dobre navečeriate, pretože dobrá večera je proste základ. A jo, ja vám chcem veľmi poďakovať za rok 2024, pretože toto je zároveň aj taký silvestrovský pozdrav, už asi nebudem natáčať do konca roka videa. Takže chcem vám zároveň aj poďakovať za rok 2024. Bolo tu veľa trápení v tomto roku, bolo tu veľa aj pekných vecí, ale hlavne aj veľa špatných vecí. Ja vám hlavne ďakujem za to, že sme dosiahli môj ako keby zatiaľ takýto väčší goal 100 odberateľov a stále ďalej sa posúvame. Takže dúfam, že na budúci rok už dosiahneme 200 alebo až viac odberateľov. Takže tak. A jo, ešte raz ďakujem za tento rok, pretože fakt sa teším z tej stovky. A jo, ešte by som vám také povedal, veľa šťastia do nového roku. Dúfam, že máte nejaké predsavzatie na nový rok, sa nejaké dobré, nie že chodiť hrať automaty alebo niečo. Neviem si srandu. A jo, to je asi všetko odo mňa. To je asi všetko. Užite si Vianoce, užite si nový rok. To je asi všetko. To je asi všetko, čo som vám chcel povedať v tomto videu, v tomto kratučkom videu, v tomto pozdrave. A jo, hlavne si užite tie Vianoce a nový rok, ako som už hovoril. Nezabudnite na like a odber, my sa uvidíme na budúce, ale pri ďalšom videu. A jo, slávime k Bambusovi, s vami bol dneska Mek Bambus a čaute.